Po známej zvučke odštartovala relácia, v ktorej budete počuť slovenský jazyk a budete vidieť príspevky zo staropazovského prostredia, aby sme vám priblížili, čo je nové, čo je zaujímavé v našej obci. A veru, je toho dosť a aj v najbližšom období toho bude veľa, najmä čo sa týka oblasti kultúry. Dnes vám ponúkneme témy, prečo sú Klára a Emília na seba právom hrdé, ako základná škola využije 4 nové počítače. Dozviete sa o knihe slovenských aforizmov, ktoré sú preložené do srbčiny. Chortília oslavuje 20 rokov od vzniku. Počas budúceho týždňa sa v divadle bude konať festival 3x D a samozrejme nebude chýbať ani Hrad prepevný, v ktorom odpremiérujeme najnovší príhovor pána farára Igora Feldyho. Myslím, že to je dostatok dôvodov, aby ste ostali s nami, tak želáme príjemné sledovanie. Nedávno som na internete videla na pokrajinskom sekretariáte vzdelávania jeden zaujímavý plagát, kde bolo napísané, že staropazovčanka Klára Fitošová vyhrala prvé miesto. Klára, my sme prišli s mikrofónom za tebou, aby si nám o tom porozprávala a sedí tu aj Emília. Prečo? Pretože my sme to dve spolu pracovali na tom a to sú tie naše videá spoločne, preto. Takže vlastne to prvé miesto patrí aj Emílii? A áno, robili sme spolu, takže áno. Tak potom veľká gratulácia pre obidve. A povedz nám, aká to bola súťaž? Viem, hovorila som, že to vyhlásil pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie. Odkiaľ si sa o tom dozvedela, kto ti okrem Emílie pomáhal a o čo vlastne išlo? Dozvedela som sa, mali sme hodinu slovenčiny v škole a profesorka sa nás pýtala, či sa chceme zúčastniť. A prepač, povieš nám, aká je to škola a meno profesorky? Profesorka je Vladislava Havranová, škola je gymnázia Branko Radičevič. Mali sme hodinu slovenčiny a profesorka sa nás pýtala, či sa chceme zúčastniť. A my sme povedali, prečo da nie, lebo my to volíme, aj ona nás potom prihlásila, my sme to spravili, poslali jej, ona to poslala tým ako ľuďom a potom sme len čakali rezultáty. A ešte sme nespomenuli, o čo konkrétne ide, lebo ja som si najprv myslela, že to je nejaká písomná práca, nejaký text. Tak Emília, ty by si nám vysvetlila, čo ste to vlastne robili? A to sme od tých našich videí, čo sme nahrávali, to sme si vybrali ako dve témy. Ja som si vybrala oblievačke a priatke cez ako zimu a Klára ona paničke a priatke to ako vyšívania pri lampe. No aj potom my sme to tak narichtovali ako do kratšieho videa, také 4,5 minúty. Aj potom sme rozprávali, dali sme niektoré fotografie, aj tak, ako to vypadá ako video. A akým spôsobom, to je, myslím, že ten pokrajinský sekretariát je v Novom Sade, akým spôsobom sa to posielalo cez mail, na CD-čku, cez USB, ako? A cez mail sa to posielalo, to profesorka poslala. A ešte sme nespomenuli, ako sa súťaž volala, alebo aká bola téma, alebo meno vášho videa. Téma bola po srbsky Nekady sad, ale my sme mali to po slovenčine napísať Voľa kedy a dnes. A okrem toho videa tam boli iba nejaké obrazy s hudbou, alebo aj vy ste tam niečo rozprávali? To boli tie naše videá z YouTube, ale keď boli išli obrázky, my sme rozprávali, aj dávali sme aj hudbu. Ale väčšinou bolo to všetko z videa, to, čo sa hudlo aj na snímaní, to bolo tak. A okrem vás dvoch sa z vašej školy ešte niekto zapojil? Viete možno, aká tam bola konkurencia, alebo aké boli iné tie videá? Ešte sa zúčastnilo pár našich spolužiakov. Aký ste mali pocit, keď ste sa dozvedeli prvé miesto? No, bolo to ako veľmi pekná vec a ja som stajme Kláre gratulovala, lebo naozaj je to moja kamarátka, to sme spolu nahrávali, spolu sme to ako editovali a som veľmi šťastná, že vyhrala to prvé miesto. A ja som sa dozvedela, že ste dostali aj nejakú cenu, akú? Áno, dostala som mobilný telefón, ale ešte som ho ako nedostala, mám ísť na to odmenenie do Nového Sadu. Tak to je super, ešte ma zaujíma, vy ste také mladé, ste druhačky na gymnáziu, určite máte veľa učenia. Ako si kedysi nájdete čas na tie videá? A ja napríklad sama neviem strihať a skladať tie videá. Ako ste sa to naučili? Nájdeme si času, normálne je to veľa učenia, ale tak snímame sobotou. To sme sa tak naučili, lebo to sme my ako snímali aj ako menšie, aj potom to tak cez hru aj to sa naučí.
Takže nie je to ťažké, mohla by som sa to aj ja naučiť. A mohli by ste sa, nám prvo z počiatku jej brat to trocha vysvetľil a potom sme mi to sami už všetko zvládli. Tak to je super, my vám k tomu prvému miestu gratulujeme a ešte mi povedzte nejaké také vaše plány do budúcna, čo by ste chceli nové spraviť v blízkej budúcnosti. Plány do budúcna sa ešte, aby sme nahrávali veľa videí a máme ešte tako, ako aby sme snímili možno voľaký spot, ale normálne máme ešte veľa ideí, ale to neprezradíme. Tak my sa tešíme na všetky ďalšie videá. Klára, s ktorou sme sa práve dorozprávali, získala v súťaži za prvé miesto nový mobil. Určite každého poteší, keď dostane ako darček nejakú novú vec, hlavne keď je tá vec nejaká potrebná, praktická, funkčná a kvalitná. Darček, respektíve dotáciu na kúpu 4 nových počítačov v rámci výzvy Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí získala Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka. Nás zaujímalo, ako toto nové vybavenie škola využije. Škola v septembri v rámci mimoriadneho kola napísala na adresu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí projekt, ktorý bol schválený a zo získanej finančnej dotácie sa zrealizovala kúpa 4 počítačov. Zaujímalo nás, ako deti vnímajú hodiny informatiky. Myslím si, že zaujíma aj dievčatá, aj chlapcov rovnako a mne sa páči ten predmet, ale vidím, že sa aj chlapcom veľmi páči. Čo také najzaujímavejšie zatiaľ si ty robila na informatike? Čo sa ti tak najviac páčilo? Mne sa páčilo, keď sme robili v Painte alebo vo Worde, pretože to som už vedela, tak mi bolo veľmi ľahko. Domáce úlohy nemáme, iba chceme a máme. Píšete si aj niečo do zošitov, nejaké poznám? Nie, nepíšeme si nič do zošitov. A páčia sa ti tie hodiny? Ak áno, čo najviac sa ti páči na informatike? Páčia sa mi hodiny, keď sme spracovali skreči. Je to ako nejaké ako figúry aj také niečo. Robí sa, že by sa pohybovali, že by niečo rozprávali, koristia sa nejaké bloky, ktoré sa sklapajú a posle sa pohybujú. A to je ťažké či jednoduché urobiť taký skreč? Niečo je ťažké, niečo je ľahšie, ale samo je dosť ľahké. Máš rada hodiny informatiky a koľko to tebe znamená? Čo tam sa ti najviac páči? Mám rada hodiny informatiky, je to jeden od mojich obľúbených predmetov. A dostávate tam aj normálne známky, oceny? Áno. Máte aj domáce úlohy? Nemáme domáce úlohy. Tak potom za čo máte tie oceny? Máme ako malé testy, kde máme niekedy vypisovať na papieriky, niečo zaokružkovať a na kompiuteri máme urobiť úlohy, čo píšu tam. Možno keď sme robili napríklad vo Worde, alebo keď robíme v Gimbe. Myslíš si, že je to užitočná hodina a prečo? Asi, že je užitočná, lebo v mnohých robotách je to akože... Stretávajú sa ľudia s tým každý deň. Dosť nám to pomôže, lebo robíme vo Worde, robíme na skreče. Mám ráda ten predmet, nie mi obľúbený, ale myslím, že to je dosť že vážny predmet. Učebňa vyzerá ako najobyčajnejšia učebňa, lenže je to iba jedna malá tabuľa a iba počítače. V učebni informatiky je pre žiakov k dispozícii 30 počítačov, ktoré sú napájané cez 3 servery. Na hodinách žiaci cvičia prakticky, domáce nemajú, ale keď je online výuka, potom dostávajú nejaké úlohy, ktoré potom oznamkujeme a pošlem im online. Z učebníc sa učia len doma a zopakujú si prakticky to, čo robia na hodine. Niekedy máme krátky teoretický úvod, potom čo vyskúšame na ústnej previerke. A čo si myslíte, keď tak sledujete na hodine tú aktivitu? Baví táto hodina viacej chlapcov, dievčatá, zaujímajú sa o ten predmet a sú disciplinovaní? Približne rovnako, povedal by som 50-50%. Teda aj žiaci sú aktívni, aj chlapci, aj dievčatá. Zaujíma ich to zvlášť Scratch, ktorý ste spomínali, kde interaktívne skladajú tie bloky a robia krátke programy potom z tých blokov. A to je také zaujímavé pestre a ľahko sa s tým robí. A ja si to ani neviem predstaviť, keďže každý sedí pri svojom počítači a ako im to vy vysvetľujete, čo má kde stlačiť, aby to všetci vedeli narovnako? Ja mám svoj počítač, tento tu, a máme projektor
a potom žiaci vidia projekciju na stene a môžu sledovať postupne, zopakujem, ak je niečo potrebné, a chcú jedným druhým pomáhať, čo je dôležité, keď niekto niečo nerozumie, vždy sú ochotní pomôcť jedným druhým. A väčšinou aké sú známky potom? Väčšinou sú známky dobré, 4-5 napríklad na začiatku. Trochu je to ťažšie, keď robíme Python, čo je textuálny programovací jazyk, ale to je už profesionálny programovací jazyk, ktorý sa používa dnes čoraz viacej pre umelú inteligenciu, machine learning, aj preto teraz ho dali aj do 6. ročníka. To je trochu ťažšie, ale predsa zvládnuto. Ešte ma zaujíma, že či ste spokojní s tým materiálnym vybavením, či máte dosť počítačov, či sú kvalitné. Aj čo hovoríte na to, či vítate tú donáciu, tie 4 nové počítače? Donácia nám veľmi pomôže, ale počítače sú pre kabinet, to je pre knižnicu. Pretože tých počítačov nie je dosť, aby mohli žiaci všetci na nich robiť. Tieto počítače, ktoré máme tu, sú silnejšie, aj potom na jednom môžu až 10 žiaci robiť. Ale to, čo sme dostali za teraz, by nebolo zodpovedajúce. Možno dostaneme pozdejšie, ale na to je potrebné viacej peňažných prostriedkov. Tieto, čo sme dostali, nám pomôžu, lebo v kabinetoch sú aj staršie počítače a ja musím stále tratiť času na to, na údržbu, a potrebné mnoho času stráviť aj úsilie, aby to fungovalo, ako je potrebné. Teraz budem mať času pre niečo kreatívnejšie viacej. Škola sa pravidelne stará o výmenu a doplňovanie nového materiálneho vybavenia. 4 nové počítače sa budú využívať v bežných triedách a v zborovni. Tieto nové počítače, ktoré ste mohli vidieť, je ich 4, oni slúžia pre iné účely, to sú počítače, ktoré potrebujeme v samých triedách. Už mnoho rokov naša škola je vybavená počítačmi aj videoprojektorami, ktoré fungujú, takže v každej učebni je jeden, stále je tam nainštalovaný, učitelia ich používajú v riadnej výuky a aj sme na to pyšní, ale tie počítače starnú, takže každých niekoľko rokov ich je potrebné vymeniť novými, rýchlejšími a tak ďalej. Znamená, môžeme povedať, že v tejto chvíli máme obnovené hlavne za posledné 3 alebo 4 roky sme obnovili všetky počítače v triedách a je to ich možno takých 15, znamená aj v kabinetách, aj v triedách. Jeden počítač bude v zborovni, kde ich učitelia budú aktívne používať na každej hodine, každý deň. A tie počítače ste kúpili zo svojich prostriedkov alebo cez nejakú donáciu? Konkrétne tieto, ktoré vidíte tu, toto sú počítače, ktoré sme dostali z projektu, ktorý sme písali na Úrad pre Slováku žijúcich v zahraničí. A ide o mimoriadnu donáciu, na ktorú sme písali prosbu zásami, že v septembri a už veľmi rýchlo toho istého mesiaca bola schválená a sme my zrealizovali znamená tento projekt, iba čo nás očakáva, aby sme urobili vyúčtovanie projektu a počítače už od dnes sa, prečo sú niektoré nainštalované, už od dnes sa môžu používať v samých triedách. A chcel by som pripomenúť, aj keď sa mi zdá, že sme už aj rozprávali na tú tému, že aj tento fotoaparát, ktorý tu Siola, ktorý nám bude slúžiť pre zaznamenávanie každodenných aktivít, ktoré žiaci našej školy majú, znamená, on je taktiež zabezpečený z projektu, ktorý nám schválil Úrad pre Slováku žijúci v zahraničí. Znamená, to sú dva projekty na rok 2021. Tento fotoaparát je vo výške 600 eur, tieto 4 počítače sú vo výške 1500 eur. Aj môžeme povedať, že sme spokojní s projektami, ktoré sme na tento rok písali na Úrad pre Slováku žijúcich v zahraničí. Vedenie školy dúfa, že aj v budúcnosti sa im podarí získať ďalšie dotácie, napríklad na výmenu osvetlenia školskej brány, obnovu tlače školského časopisu Oáza alebo na projekt z dejepisu. Celkom v úvode som spomínala, že sa budeme venovať aj témam z oblasti kultúry. Celý tento týždeň prebiehal v našej obci nultý alebo tzv. Skúšobný ročník festivalu Pazovské dni divadelné, v rámci ktorého sa predstavilo 6 súborov z rôznych prostredí. Počas týždňa, ktorý je pred nami, bude opäť divadelná sála aktívna a plná, a to vďaka dvom plánovaným festivalom. Ktoré sú to? Zdenke Kožíkovej to prezradila jedna z koordinátoriek Miruška Kočišová.
V Starej Pazove sa prakticky 17. novembra začal festival trikrát deň, keď vystúpili Kysáčania a pred nami je ešte jeden deň, keď bude ten sviatok detského divadla. Miroška Kočišová je koordinátorkou tohto festivalu a trošku viacej sa s ňou práve o tom porozprávame v tomto ambiente divadelnom. Teda, čo nás to čaká v piatok 26. novembra v Starej Pazove? No ale sa najprv vrátime na toho 17., keď fakticky do Starej Pazovy zavítal najprv súbor, detský divadelný súbor z Kysáča a predviedol detské divadelné predstavenie pod názvom Bosky. Všetko to v rámci detského divadelného festivalu trikrát 27. porade toho roku. A prečo je to tak? Pretože v podstate všetko v tomto roku aj minulom roku beží trochu po zmenenom režime, ak by sme tak mohli povedať. Teda vieme, že kvôli pandemickým podmienkám musíme sa prispôsobovať a tak sme aj tento festival trikrát a potom aj divadelný Vavrin, ktorý náhradne spomenieme, trochu v inom, ako som povedala, v inom znení to prebieha. Tak teda 17. sa predstavili Kysáčania a potom 26. je oficiálny deň vlastne detského divadelného sviatku tu v Starej Pazove, keď od 10. hodiny sa začne otvorením festivalu, začnú sa vlastne tieto sviatočné divadelné dni. V rámci tohto festivalu toho roku budeme mať iba 3 súťažné predstavenia a jedno hosťujúce. Aj to chápeme, lebo proste sú podmienky také, aké sú. Mnohé súbory sa nám hlásili, že mali nachystané divadelné predstavenia, ale proste kvôli chorobám, herci boli často chorí, tak proste sa to nedalo zvládnuť, aby sme mali toho roku viacej divadelných súborov na tomto festivali. Teda okrem spomenutých Kysáčanov vystúpia ešte domáci Staropazovčania a súbor Zaradáča. A ako hostia predstavia sa nám malí divadelníci Mestského divadla z Rúmy s hrou Do posledného šachu. Tešíme sa aj na to hostujúce vystúpenie. Predpokladám, že všetko bude ako aj v tých rokoch, ktoré bývali pred koronou. Teda aj odborná porota, aj detská porota, aj nejaké darčeky, aj práve ten sviatok detského divadla, ako čo bývalo. Áno, snažíme sa, aby sme to na najlepší možný spôsob zorganizovali, aby to aspoň približne bolo, ako to bývalo po tieto roky, teda skorej. V každom prípade v porote, odbornej porote, sedia Miroslav Benka, Miroslav Fábri a Alexander Bako. A v detskej porote sú to žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí oceňujú také špeciálne odmeny, teda najsympatickejší herec, najkomickejšia postava, najsympatickejší kostým a tomu podobné. Verím, že v spolupráci so školou Hrdinu Janka Čmelíka návštevníkov bude, ale všetci ostatní môžu v ten deň zavítať v predpoludnejších hodinách do divadla. Tak, presne. Od 10. hodiny divadelná sieň je otvorená pre všetkých milovníkov divadla. Pozývame vás v mene organizátorov Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Tiež tento festival, ako je to už roky dozadu zvykom a pekným zvykom, aj obec Stará Pazova, ale aj s finančnou podporou Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Trikrát, ale zároveň aj divadelný Vavrin. Sú to teda festivaly, ktoré sa organizujú tradične v Starej Pazove. Tentokrát trochu v inom znení aj samotný festival dospelých divadelných súborov. Áno, pomaly je ten už za nami, ak by som tak mohla povedať, lebo 27. novembra zorganizujeme program slávnostného vyhlásenia tých najlepších jednotlivcov a súborov a v ten večer, teda 27. novembra od 19:30 vystúpi aj hosťujúci súbor. Bude to Slovenské vojvodinské divadlo s hrou Profesionáli. Pozmenené znenie teda aj tohto festivalu v tom zmysle, že odborná porota si už jednotlivé predstavenia pozrela na domácom teréne, tak v úvodzovkách povedané.
Teda, aby sme sa vyhli nejakým nepríjemnostiam proste v týchto pandemických okolnostiach, rozhodli sme sa, že každý súbor svoje divadelné predstavenie, tie súbory, teda, ktoré nachystali hry, budú hrať vo svojom prostredí, porota odíde za nimi, ocení ich a potom 27. sa tu na Pazove stretneme, aby sme vyhlásili tých najlepších. Aká je divadelná produkcia Slovenska v tomto roku vo Vojvodine, keď ide teda o počet, hovorím. Nebudeme hovoriť o kvalite nám povedia porota. Povie porota, tentokrát o kvantite. No, musíme povedať, že korona aj tu nechala svoje stopy. Na tento festival sa prihlásili 4 súbory z Kysáču, z Nového sadu, Padiny a Kovačice. Tiež ten 5. súbor, ako som už spomenula, je hosťujúci z Spišského Petrovca, Slovenské vojvodinské divadlo. Ako to bude vyzerať v ten záverečný večer? Teda využijeme túto chvíľu, aby sme v divadelnej Starej Pazove pozvali aj divákov do divadla, teda nie iba tých, ktorí budú aktívni v tej chvíli na javisku a v organizácii. Samozrejme, všetky tieto programy sa konajú v súlade s pandemickými podmienkami, ale všetci sú vítaní normálne s rúškami a vieme, ako to už beží v týchto okolnostiach. Pozývame všetkých milovníkov divadla na slávnostné uzatvorenie 51. divadelného Vavrínu. Začiatok, ako som povedala, bude o 19:30 v Staropazovskej divadelnej sieni. A ešte by som chcela pripomenúť, že aj tento divadelný festival poriadame za pomoci Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, Úradu Slovákov žijúcich v zahraničí a obce Stará Pazova. Ďakujem za teraz za tieto informácie a do nového stretnutia teda na divadelných doskách. Verím, že bude aj obecenstva, že už nasledovný rok budú iné podmienky a že bude oveľa viacej divadelných súborov, ktoré vystúpia práve v Pazove na týchto dvoch festivaloch. Ďakujem pekne, tešíme sa na všetkých divákov. Ďakujem ešte raz. Teda mohli ste si vypočuť, ako je to, teda aké sú plány v piatok a v sobotu 26. a 27. novembra v Starej Pazove budú prebiehať dva divadelné festivaly. Najprv detský, trikrát zdiel a potom je festival doskových súborov, teda divadelný Vavrín. Všetci ste vítaní. Viete, čo je to aforizmus? Slovník Slovenskej akadémie vied uvádza, že je to krátky, vtipný, prípadne aj ironický výrok, ktorý obsahuje životnú pravdu alebo morálny princíp. V stredu 17. novembra v knižnici Dositea Obradoviťa v Starej Pazove bola verejnosti odprezentovaná kniha plná slovenských aforizmov, ktoré boli preložené do srbčiny. Kto aforizmy zozbieral a kto ich preložil, o tom v následujúcich minútach. Ne zaboravite, da nema života, ne by sme imali šta da psujemo. Je toto jeden z aforizmov z antológie slovenského aforizmu Hromy a blesky, ktorú pripravil srbský aforista a spisovateľ Aleksandar Čotrič. Ide o jedinečnú publikáciu, lebo je to prvá antológia slovenských aforizmov vôbec, o ktoré sa autor zaujíma v posledných 15 rokov. Mohu zakočiť, da je zaista slovačka veľa sila, kada je reč o aforistici, jer ima veliki broj izuzetno kvalitetnih autora i koji demonstriraju zaista zavidan nivo razmišljanja na veoma različite teme, bilo da je reč o politici koja je predominantna kod nas u Srbiji, ali kod kolega iz Slovačke taj dijapazon tema je daleko širi, jer oni pišu i o istoriji, o psychológie, pedagógie, sociológie, religie a tak ďalej. Kniha bola verejnosti prezentovaná v knižnici Dositeja Obradoviťa v Starej Pazove, a to v deň, keď sa na Slovensku oslavoval štátny sviatok, Deň boja za slobodu a demokraciu. Je to spomienka na tzv. Nežnú revolúciu v roku 1989, dôsledku ktorej vo vtedajšom Československu padol komunistický režim. Prihovorila sa aj riaditeľka knižnice Dragana Milašová, ktorá pozdravila prítomných, medzi ktorými bol tretí tajomník z veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku Boris Konček a predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová.
Aforizmi su minimalistički literarni žaner, a predstavuju klenotnicu mudrih poznamok. Okrem Čotrića govorili aj spisovačirka Senka Pavlovićova, aktora čitala urivki, a recenzent Martin Prebudjila. Spolupraca s Aleksandrom Čotrićom se ja praktički tam ešte pred 10 rokmi, keď sme sa prvýkrát stretli povestnej francúzskej 7 miestnostiach Združenia spisovateľov Srbska. A už tedy Saša chodil za Slovákmi aj do Kovačice, aj do Pazovy. Pazove mal zo pár kamarátov z toho obdobia ešte z roku 90. Zlatko Babinka, Goran Jovič a tak ďalej. No a tiež sme vtedy sa rozprávali na tú tému, že ako robiť výber zo slovenského aforizmu, teda z celej slovenskej súčasnej literárnej tvorby, čo sa týka konkrétne epigramov, aforizmov a tomu podobné. Bola to obsiahla práca, ale Saša to uževnato robil tak, že často chodil na Slovensko. A ja som prakticky pomohol šasi v tejto knihe. Saša to pomerne sám v spolupráci s Karolom Chmelom a inými na Slovensku, Tomášom Janovicom a spomínaným Ondrejom Kalamárom. Preklada urobil sám vlastne výber, takže má celkový prehľad do súčasnej aforistiky na Slovensku a fakt je toto prvá bohatá veľká antológia slovenského aforizmu, čo je prekvapenie aj pre našich kolegov, kamarátov na Slovensku. Proste nemohli veriť, že na Balkáne, v Srbsku sa objaví takáto kniha. Názov Hromy a blesky je symbolický. S obzirom na to, da se slovačka himna zove iznad Tatri Seva, da postoje stihovi koji govore o tome da je munjom groma ljuta slovačka probuđena, a opet mnogi autori su pravili paralele između aforizma i tog prirodnog fenomena munja i gromova, što je aforizam upravo takav silovit, kratkotrajan, intenzivan. Kniha vyšla tlačov pred rokom. Pri jej príprave Čotrič pátral po autorských knihách a internete, pričom preložil oveľa viac, ale v antológii sa na 300 stranách nachádza okolo 2500 aforizmov 45 autorov. 20 rokov, málo či veľa, veruje to dosť. O to krajšie, keď je tých 20 rokov vyplnených krásnou činnosťou, spevom, vystupovaním aj cestovaním, úspechmi, kamarátením. A také 20 ročia má už za sebou spevácky zbor Tília, ktorý funguje pri Evanjelickej cirkvi v Starej Pazove pod vedením výnimočnej osobnosti dirigentky Anny Ďurdevičovej. Chor Tília, poznáte? A počuli ste ten spev? Ten, kto ich počul, asi bude súhlasiť, že je to balzam pre uši, a keď sa človek započúva do ich hlasov, hlava a mozog majú pauzu a duša relaxuje. V roku 2021 oslavuje chór Tília 20 rokov od vzniku. V prvej časti príspevku, ktorý odvysielame v tejto relácii, sme dali slovo členom chóru, niektorí z nich stoja v speváckom rade od úplných začiatkov. Ja som toto súbore od samého začiatku, znamená 20 rokov. Pamätám sa aj pesničiek, ktoré sme prvé spievali, a bol to medzi iným aj Anielov spev, ktorý sme aj teraz cvičili. A chceme ešte aj za Vianoce mať to, aby zostalo, lebo je veľmi pekno. Čo ma? Ja som spievala aj skorej. Pre Radio Novi Sad a tak. A potom potom sa taká príležitosť naskytla, že sa chystalo jedno divadlo a naša pani dirigentka bola angažovaná, aby spravila tam to, čo oni žiadali. A to bolo znamená, aby zoskupila dobrých spevákov, a to naozaj boli dobrí speváci. Už teraz sú mnohí aj ni medzi nami. Nie sú živí. Ten počiatok bol veľmi pekný, aj normálne, že sa nám to zapáčilo, to dobre išlo, a zvlášť súdružky normálne.
aj potom sme mi to tak pomaly pokračovali. Jest to toho nahrané dosť za 20 rokov. Jest to od uspávanok, jest to od svadobných piesní, jest to nahrané ľudovky a myslím, že najviacej nábožné, ktoré ja vlastne najviacej chcem. Úpravy sú veľmi pekné a majster pre tie úpravy je naša dirigentka. Má veľmi výborný zmysel vybrať niečo, čo je kvalitné. To sa za týchto 20 rokov veľmi cítilo. Chodievame veľa. Chodievali sme na Slovensko, do Maďarska. Po celej Vojvodine sme chodili, v kostolách sme spievali. Samozrejme s našim pána farárom, lebo on nám je akoby pastier. A veľmi sme spokojní, aj veľmi nám to ide. Aj sme veľmi šťastní, keď sa vraciame domov. To je taká nálada spokojnosti, že sme dobrú robotu spravili, že sme v tom naozaj si načerpali energii za ďalšie dni. Čo môžem povedať? Dalo by sa veľa rozprávať. Veľa krásnych zážitkov bolo. A mne, čo zostalo tak, to bola tá Bekeščaba v Maďarsku, kde tiež náš pán farár Igor Feldy mal veľmi príhovor. Myslím, že najkrajší od všetkých. My sme boli pyšní na tom jeho príhovore, ale aj my sme sa dobre držali. Myslím, že sa súdružka schladá s tým. My ináč našu pani dirigentku voláme súdružka, lebo nám bola naozaj bola nám prednášateľkou aj v škole základnej a tak ďalej, tak to nám zostalo tak. Trebárs je normálne správnejšia dirigentka. Tak čo povedať? Mňa sem láka. Ja taká unavená sem prídem po celodennej robote. A troška se podrenkávam tu niekedy, ale nedám sa, chcem to. Veľmi chcem, aj si doma pospevujem texty tak, aj pri robote, v záhrade si zaspievam a tak ďalej. Takže to je jedna láska, ktorú človek musí mať v sebe. A je tu aj veľmi jedna veľká príčina, ja mám veľkú ranu na mojom srdci, takže ja tu moju ranu liečím takto, pretože chodím na tento chor a nikdy mi je nie ťažko. Sú tu pesničky veľmi dojímavé, sú často, aj slzy mi vypadnú, ale ideme ďalej. Život sa musí pokračovať. Či môžem ťa privítať i kúpiť deň sveta a úctu, akú mám vzdať tebe, láska sveta. O, zažni svetlo duši a jasne ho rozsvieť, aby ako
v súčasnom období okolo 30 členov, z toho väčšinu tvoria ženy, ale nájdu sa aj šikovní muži, speváci. Proste s chórom som ešte zo základnej školy, dávnom 68. roku sa zlúčili dve slovenské školy, Janka Čmelíka 15. mája, a tedy ako piaták prišla ku nám, čiže nás začala nacvičovať, zbierať do spevokolu, mladá, pekná pani učiteľka Anna Hrubíková. A tedy to začalo pomaličky, potom jeden, druhý, tretí spevokol, nakoniec zasa pani Hrubíková, lenže teraz už Ďurdjevičová a už pekná aj ďalej, ale nie taká mladá ako kedysi. No a tak sme začali, chýbalo basov, takže som pripojil sa tu k tejto ekipe. Proste najprv som ja začal, potom pristúpila manželka aj s dcérou. Najprv dcéra fotila, potom keďže pani Ďurdjevičová je prednášala v špeciálnej škole tiež, takže Katka, budeš aj ty môcť spievať. Tak sa Katka zastala, tak proste sme celá rodina začali spievať v tomto spevokole a je to už pomaličky dosť rokov. Dôvody sú všelijaké, jedni ľudia prichádzajú, noví, starší odchádzajú, aj keď zoberiete, že 20 rokov prešlo, pred 20 rokmi, koľko sme mali rokov a teraz rokov, sú to aj zdravotné dôvody, zasa teraz je táto pandemická kríza, niektorí sa boja proste vychádzať do spoločnosti, iní zase nemajú. Tu sme, ako aj pani Zuzana, čo povedala, tú hodinku a pol, alebo aj dve hodinky, koľko si tu zaspievame, cvičíme, všelijaké pesničky, ale proste pustím si rozum na pašu a počúvam, niekedy aj nepočúvam. A potom trochu sa vyhrážame jedný druhými, alebo pani Ďurdjevičová nám, ale proste nám je tu pekne. Vždy nacvičíme. Myslím, že aj dobre cvičíme, bez ohľadu, že sme cistí ochotníci. Poviem vám jednu príhodu, sme boli v Brezne na stretnutí spevokolov, boli tam spevokol z Biči a prišli a hovoria, že joj, vy to krásne spievate ako profesionáli. Reku, áno, áno, my tie biele noty spievame dlhšie, tie čierne noty kratšie. Tie, ktoré sú hore, tie spievame vyššie a tie, ktoré sú dole, tie troje nižšie. Takže bolo potom smiechu, no proste také krásne stretnutia z tých zájazdov a vždy sa tešíme spoločných tých chvíľ. Nie len medzi sebou, že sa kamarátime tam, ale proste spoznávame nových ľudí, nové kraje spoznávame a to proste zostáva. Človeka to naplňa a potom, ako aj pani Zuzana povedala, aj keď som ustátý, aj keď som už myslí, že radšej by som si možno ľahol domu trochu odriemať, nie, predsa ideme do spevokolu a potom k tomu ešte aj dcéra, ona, čo pani Ďurdjevičová povie, to je zákon a to platí akokoľvek by sa muselo, musí sa ísť na skúšku, musí sa všetko splniť, čo pani Ďurdjevičová povedali. Takže proste je to krásny kolektív, ako som aj na začiatku povedal, je tu viacej žien ako mužov, ale tým asi je nám krajšie potom, keď sme medzi nimi, lepšie sa cítime a príjemnejšie čas prechádza, príjemnejšie odídeme domov, do rodín odnesieme pozitívnu energiu, veselosť, smiech a proste to je tak najkrajšie z toho. Ste otvorení aj novým spevákom a kedy máte skúšky, koľkokrát týždenne, kde, o koľkej? Keď je normálne, a teraz hovorím, táto pandemická situácia, máme niekedy tak, ale znovu zase cvičíme pondelok, stredu od 8 hodine, každý pondelok aj stredu, vždy je vítaný, kto chce spievať, kto chce byť medzi nami, vždy je vítané, aby prišiel, každého privítame. Proste toto je otvorený kolektív, ako aj vidíte, medzi nami sú všelijaké profesie, ale jedno, čo nás spája, a to je pekný spev. O Kriste, Boží Synu, z nebies vyšli na nížinu, príli k sebe, čuj volanie, dúfajúci,
Na budúce o týždeň vám v pokračovaní ponúkneme druhú časť príspevku, v ktorom budete počuť príhovor, recitáciu pána farára Igora Feldyho a samozrejme aj vedúcu a hlavnú osobu chóru Tília, pani dirigentku Annu Ďurdevičovú. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Milí naši diváci, bratia a sestry, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnešnú nedeľu, poslednú nedeľu cirkevného roka, máme nedeľu večnosti. V nej si spomíname na našich zosnulých, aj keď je národnou tradíciou, že na všech svätých alebo eventuálne pamiatku reformácie sa chodí tiež navštíviť hrobové miesta odpočinku našich zosnulých. Preto v cirkvi si na zosnulých oficiálne spomíname v túto poslednú nedeľu cirkevného roka. Symbolicky, tak ako je toto posledná nedeľa cirkevného roka, tak podobne aj smrť, súd, večný život a zatratenie patria do tých posledných vecí, ktoré učíme už aj našich konfirmantov, aby vedeli, že je to časť, súčasť našej ľudskej reality. Dnes budeme trošku hovoriť o tom, nie len o spomienke na tých našich drahých, ale aj o tom, ako my, ktorí sme živí ešte na tejto zemi, sa máme správať v tomto našom živote, v tomto našom tuzemskom putovaní, aby sme boli prichystaní na stretnutie s večnosťou, s našim stvoriteľom, ale aj s našimi drahými, ktorí nás predišli cestou večnosti a ktorí boli v Pánu. Chcel by som, aby sme túto tému rozobrali z dvoch, eventuálne troch takých pohľadov. Prvá vec je to najdôležitejšie, že starostlivosť v tomto našom živote má byť o našu dušu. Sám Pán Ježiš povedal, čo získa človek, keď by zabezpečil, keby dostal všetko na tomto svete a stratil by svoju dušu. Teda čo by mal človek z toho, keď by aj všetko na tomto svete bolo jeho a na konci by stratil to, čo je večné, a to je naša duša. Mnohí ľudia žijú tak, ako keby to materiálne, to telesné, to, čo vidíme, čo môžeme ohmatať, ako keby to bola realita, ktorá je večná. A práve to neviditeľné, ako je Boh duch a neviditeľný, aj naša duša je neviditeľná, aj všetky tie hodnoty a tie naše konania, ktoré robíme, sa uskladňujú v tom nemateriálnom svete, v tom Božom svete, v tom duchovnom svete, kde Pán Boh píše obrazne hovorené knihu života každého jedného z nás, zapisuje tam naše dobré skutky, naše zlé skutky a všetko to, čo nebolo krvou Pána Ježiša Krista obmité, tie zlé skutky, raz budú prečítané na tom poslednom súde. Lebo my sme dostali zodpovednosť za tento život. Pán Boh nám dal jeho zákon, nadovšetko zákon lásky. Milovať budeš Pána svojho Boha z celého srdca, z celej duše, z celej sily, z celej mysle a svojho blížneho ako seba samého. A čo nechcete, aby vám iní robili, nerobte vy im. A čo chcete, aby vám iní robili, robte vy im. 10 Božích prikázaní a mnohé iné do svedomia nám dané. Aj tí, ktorí nepoznajú Božie slovo, tie konkrétne príbehy a napomenutia, ktoré v ňom dostávame, každý jeden človek bude súdený aspoň na základe zjavenia toho, čo je dobre, ktoré má vo svojom svedomí. Takže nikto nebude mať výhovorku na tom poslednom súde. Ale keďže všetci sme my ľudia nedokonalí, minieme sa cieľa, cirkevne sa to hovorí, že hriešni, my potrebujeme činiť pokánie. Pokánie, zmenu rozmýšľania,
pýtať si odpustenie, prijať obeť Ježiša Krista na dreve kríža a jeho slávne vzkriesenie za naše vlastné a tým pádom poprosiť nebeského Otca, aby nám naše hriechy odpustil tak, ako aj my odpúšťame viníkom našim. Nemôžeme očakávať od Pána Boha, že nám odpustí naše hriechy, že očistí našu dušu, ak my máme tvrdé srdce a nevieme odpustiť našim blížnym. Teda ten kríž je aj v tomto prípade dôležitý vzťah medzi ľuďmi a vzťah s našim Stvoriteľom. S Pánom Bohom ide ruka v ruke a tvorí ten kresťanský kríž. Teda starať sa o svoju dušu znamená krmiť ju, chovať ju Božím slovom, znamená pýtať si odpustenie od Pána Boha i našich blížnych, teda očisťovať tú dušu a znamená aj to, že sa nikdy nebudeme hanbiť za toho, ktorý svoj život dal za nás, a to je Pán Ježiš Kristus, lebo veríme, že raz všetci ľudia pred Neho si zastanú. Každý jazyk vyzná, že Ježiš Kristus je Pán. Každé koleno sa pokloní pred Ním. Niektorí dobrovoľne, ktorí sa už kláňali na tejto zemi, a niektorí budú musieť, lebo On je Stvoriteľ všetkého. On je náš Vykupiteľ. On je náš Boh. Druhá starostlivosť, kým sme na tejto zemi, má byť starostlivosť o naše telo. Bratia a sestry, v poslednej dobe sme si všimli, že veľa pohrebov máme. Tohto roku zatiaľ asi 20% viacej pohrebov ako minulé roky. Niektorí ľudia odišli aj zapríčinené a smrť bola cez ten COVID. A niektorí jednoducho aj preto, že načas sa nestarali o svoje telo. A tiež sa stáva najmä teraz v tejto pandemickej situácii kombinácia týchto dvoch vecí. Teda, zdá sa, že tento vírus napáda práve tam, kde sme najslabší. Práve tie oblasti nášho tela, ktoré sme neliečili. Napríklad, ak niekto má problém s pľúcami, neliečil, tak ide na to a zhubne. Ten človek býva skončený jeho tuzemský život. Ak napríklad máme, neviem, cholesterol, ten zlý v krvi a neliečíme, nešportujeme, nedbáme o našu výživu, pôjde na tú našu slabosť. Niečo sa bude diať v krvi, prichádza k rôznym trombom. Ja nie som doktor, aby som vám takéto veci hovoril, ale chcem vás k tomu povzbudiť, aby sme dbali aj o naše telo. Aby sme dbali, čo jeme, aby sme si uvedomili, že nemôžeme jesť veľa masných vecí a sladkostí, cukru a neviem čoho, lebo to nie je zdravé pre nás. Viete, niekedy naši predkovia jedli viacej tých masných vecí. Prečo? Pretože robili tvrdo v poli, pracovali, oni potrebovali tú energiu a to sa trovili tie tuky, to po slovensky hovoríme, aj cukre a tak ďalej, na trovenie tej energie. A teraz poľnohospodári si sadnú do traktora a idú na traktore. Mnohí majú zamestnanie také ako aj moje, farárske, teda zväčša sedia kancelárii. A otázka je, či každý deň športujeme, aspoň hodinu, či sa prechádzame, alebo či sme sa niekde začlenili do nejakého športového klubu a chodíme tam aspoň 3-krát týždenne, alebo či sa prechádzame každý deň, či trovíme to masné a aj ten cukor a nedovolíme, aby sa to potom menilo v našom organizme na to, čo nás ničí znútra a stávame sa vlastne chorými. A potom prichádzajú vírusy, ako je tento COVID, a napádajú nás práve tam, kde sme najslabší. Pán Boh chce, aby sme boli aj zdraví. Samozrejme, niekedy dopustí na nás aj chorobu. A v tej chorobe najmä hľadáme Pána Boha, ale nedovoľme len vtedy. Snažme sa, kým sme zdraví, kým máme silu, aby sme dbali o naše telo, aby sme športovali, aby sme ráno, keď staneme, prvá rozcvička, aby bola počnúť od našich detí, to ich učte, aby si napravili perfektne tú posteľ, vojensky, riadne, aby potom si prichystali raňajky, aby za sebou umýli riady, aby to nenechávali na iných ľudí. Od malička ich učte poriadku. Musia mať ich veku primerené zadlženia v
v domácnosti, či majú pozametať, či psíkon zariadiť tam, kde prebývajú. Proste nájdite niečo primerané, aby tie naše deti od malička sa učili aj fyzickej aktivite. Berte ich so sebou do záhrad. Pestujte si svoje výrobky, ako to naši predkovia nám zanechali, že doma bolo všetko, všelijaké dunsty, kompóty, domáce výroby, zelenina, dostatočne, aby sme dostatočne vitamínov brali, aby sme med a všelijaké iné veci, ktoré od pčelov dostávame, teda či je to propolis, či je to ten mliečny med a tak ďalej, aby sme aj to jedli, dávali svojim deťom. Potrebné je naozaj, aby sme sa obnovili, aby sme si uvedomili, že zdravie je Boží dar, ale o zdravie sa musíme aj starať, musíme bojovať. A naozaj máme krásne príklady ľudí v našom prostredí, aj v našom cirkevnom zbore, ktorí dožili sa až 90 rokov a Pán Boh ich povolal, tak povediať, na nohách, zdraví. Práve preto, že mali životosprávu takú, že boli aktívni, že sa pohybovali, že pracovali, že sa zdravo stravovali a taktiež, že mali aj to, čo nazývame pôst vo svojom živote, teda najmä ten piatok, keď myslíme na kríž a o utrpenie Pána Ježiša Krista. Dobre, vtedy nielen nejesť meso, niekedy si dať aj vôbec nejesť, alebo jesť iba chlieb a vodu, modliť sa, čítať si Božie slovo. A je niečo, čo sa už aj vedci hovoria, že naozaj je správne, takzvaná autofágia, ak som to dobre zapamätal, že vlastne potom sa z buniek tie látky, ktoré sa tam nahromadia, začínajú vylučovať a sú dobré pre naše telo, aby sa očistilo to naše telo vtedy, keď sa postíme, keď nejeme nič aspoň jeden deň. A vlastne sa čistí naše telo na taký spôsob. Teda ten pôst a tie dni bezmesité, ktoré mali aj naši predkovia, nie sú to len z toho duchovného aspektu dobré, ale aj z toho telesného. Keď si spomíname na našich zosnulých, robme to s úctou aj k živým. Lebo oni sú už u Pána. Im nemôžeme ani pomôcť, ani odmôcť. Žiaľ, väčšina možno je aj ďalej od Pána Boha, lebo ho nikdy na tejto zemi nespoznala ako svojho spasiteľa. Preto je to najdôležitejšie, aby sme my spoznali spasenie v Ježišovi Kristovi, teda aby sme sa starali o našu dušu, aby sme boli prichystaní každej chvíli odovzdať svoj život do Božích rúk, keď nás povolá, aby sme sa stretli prichystaní s večnosťou. Ale na druhej strane, aj na tejto zemi chce Pán Boh, aby sme sa snažili, aby sme boli zdraví, aby sme vytvárali harmóniu v našich rodinách, lebo mnohé choroby sú spojené, aj telesné choroby sú spojené s tým, ako sa psychicky cítime, ako sme v duši našej, v našom duchu. Teda, keď máme vyrovnané vzťahy s Pánom Bohom, s našimi blížnymi, koľko je na vás, majte pokoj so všetkými ľuďmi, citujem z Biblie. Keď toto takto činíme, tak aj naše telo bude zdravšie, lebo bude harmónia, ktorá z duše ide aj do tela a funguje to aj opačne. Ako to aj starí Latíni hovorili, v zdravom tele je aj zdravý duch. Prajem vám Božiu ochranu od všetkých chorôb, od všetkého zlého, od smrti, nad ktorou zvíťazil Pán Ježiš Kristus. Aby ste vedeli, že aj keď nám raz telo zomrie, my máme dušu večnú od Boha a prechádzame do inej, krajšej reality, keď sme v tom, ktorý si nás vykúpil svojim slávnym skriesením, svojim víťazstvom nad smrťou. Nech nám je spomienka na našich drahých požehnaná a nech nás Pán Boh všetkých potešuje, ktorí sme stratili milované osoby v nedávnej minulosti. Amen.
Kolegovia v strižni pri pohľade na minutáž tejto relácie povedali, že viac príspevkov už do tejto hodinovej relácie nemôžu zaradiť, preto nasledujte aj o týždeň, opäť pripravíme nové zaujímavé témy. Veríme, že sa budete tešiť a nenecháte si uísť ani budúce vydanie relácie S vami a pre vás.